sme viac neublížili, ako nezachránili. Dobre, veľmi pekne vám ďakujeme. Chcela som sa vás opýtať, že aké máte problémy zdravotné, ale dnes riešime takú vážnu tému, že na to sa vás nemôžem opýtať, ale som zvedavá, čo sa pýtajú samozrejme naši diváci k téme hemoroidy. Vám ďakujeme pekne. Ďakujem pekne. Áno, máme tu ešte zo pár takých otázok, ktoré riešia ten praktický život pacienta s hemoroidmi. Aká by mala byť hygiena, najmä po toalete? Či sa treba umývať, či sa treba sprchovať? No, to sme radi, že takéto otázky tu odozneli, pretože mali by diváci vedieť, že jednoznačne áno. Ono, to není žiadny nejaký prepich alebo výmysel, ale keď chceme zabrániť tomu, aby tie hemoroidy boli zapálené alebo nebodaj ešte sa zväčšovali, každopádne tá lokálna hygiena po toalete, po veľkej potrebe. Po každej toalete, nestačí ráno, večer, po každej. A ideálne je sprcha a samozrejme nezabudnúť vysušiť sa, lebo to vlhké prostredie tiež nie je optimálne. Cvičenie. Či môžu pacienti s týmto ochorením cvičiť? No, to bola ďalšia častá otázka. Tam si treba uvedomiť, je to všetko o fyzike. Inými slovami, čím viac napínam brušný list, tým viacej vytláčam žilový systém dolu. Inými slovami, nie je veľmi vhodné cvičiť spôsobom také tie, ja neviem, jak sa to po slovensky správne povie, ale brúšáky. Brúšáky. Všetci vieme, o čo ide. Takže ono zrovna toto nie je najvhodnejšia metóda pre pacientov, ktorí majú hemoroidy, lebo vlastne sú kontraproduktívni. Robia proti tomu darmo budú brať lieky, vytlačajú si namáhaním vlastne zvyšovanie tohto tlaku. No dobré, aké cvičenie je potom vhodné? Celotelové, ideálne, keď sa hýbe celé telo. Panvové dno má svalstvo, ktoré takýmto pohybom sa vie spevniť a pomôcť tým hemoroidom, aby sa vrátili naspäť. Turistika, chôdza. Ideálne, plávanie. Plávanie, možno beh, keď sú mladší. Takzvaný CT pohyb celotelový. Áno, či môžu mať hemoroidy deti? Tu sa nás pýtala jedna mamička. No, viac potom prišlo tých otázok. Áno, žiaľ, áno, aj malinké babetka môžu, ale je to veľmi zriedkavé. Čiže aj tam som odporúčil pacientke, teda respektíve mamičke, aby určite navštívila detského gastroenterologa, pretože omnoho častejšie v tomto období bývajú také trhlinky, ktoré sa môžu prejavovať veľmi podobne ako hemoroidy. Liečba pri dojčení. Liečba pri dojčení bola otázka pacientky, ktorá robila všetky možné opatrenia, nezabralo. V dnešnej dobe máme našťastie lieky, ktoré sú účinné a hlavne bezpečné. To značí, môžu sa kojiť a zároveň sú efektívne. Znovu, keď sa objaví krvácanie po liečbe, máte za sebou úspešnú liečbu, vy, lekár a pacient, a čo keď sa to znovu objaví? No, to bolo tiež veľa otázok, kvôli tomu každý už sa nechce vrátiť tomu lekárovi, lebo si povedal, že tak už som to absolvoval, na čo znovu. Žiaľ, iná možnosť není, treba sa vrátiť tomu lekárovi, lebo príčin je veľa. To značí, nemusia to byť znovu vrátené hemoroidy, respektíve tie ťažkosti môžu byť vyvolané úplne iným. Takže kvôli tomu znovu návšteva lekára určite na mieste. Tak, praktické rady máme za sebou. Pán docent ešte s nami zostáva možno aj preto, aby ochutnal recepty našich dievčat, našich diváčiek, ktoré prišli z môjho kraja ináč. Áno.